Ak uvidíte túto rastlinu na svojom dvore, v žiadnom prípade ju nezničte, inak by ste to mohli ľutovať. Dnes som si pre vás pripravil ďalšie zaujímavé video, ktoré vám odporúčam dopozerať až do konca. Ak sa vám dnešné video bude páčiť, budem rád, ak na videu zanecháte like. Ak máte doma záhradu, pravdepodobne ste si už niekedy všimli túto rastlinu, ktorá sa často označuje aj ako burina. V skutočnosti však nejde o burinu, ale o jednu z najprospešnejších rastlín. Rastie takmer v každej záhrade a v mnohých krajinách je považovaná za zeleninu. Mnohí o tom ani len netušia, aký zázrak majú vo svojej záhrade. Reč je o rastline zvanej portulaka zeleninová alebo po česky šrucha zelná. Väčšina ju máme vo svojich záhradách a považujeme ju za bežnú a nepríjemnú burinu, ktorej sa chceme čo najskôr zbaviť. S radosťou ju vytrhávame a zahadzujeme, no ona znovu narastie. Chybu robíme aj pri vykopávaní, kedy ju necháme na povrchu zeme a rastlina znovu zapustí korene. Ak neviete ako na to, zbaviť sa jej bude dosť náročné. Rozhodne by ste sa jej ale zbavovať nemali. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na jej neuveriteľné zdravotné benefity. Ako sami môžete vidieť, portulaka zeleninová má žlté kvety a hrubé mesité listy. Veľmi zaujímavé sú jej výživové a liečivé vlastnosti. Portulaka zeleninová je chutná a liečivá rastlina. Dá sa konzumovať na rôzne spôsoby, napríklad čerstva do smoothies alebo ju pridáte do rôznych studených šalátov rovnako ako ktorúkoľvek inú zeleninu. Výborný spôsob je aj ich odšťavovanie a pitie čerstvej šťavy. Obsahuje veľké množstvo vitamínov a minerálov. O jej sile vedeli už starí Indiáni, ktorí ju pestovali pre blahodárne účinky na imunitný systém. V čínskej medicíne sa zas používa na liečbu hnačky a hemoroidov. Má jeden z najvyšších obsahov beta-karoténu, teda vitamínu A. Okrem toho obsahuje vitamín B a C, vápnik, horčík, draslík či železo. Ďalej je táto rastlina bohatá na omega-3 mastné kyseliny, znižuje cholesterol v krvi, efektívne predchádza srdcovo-cievnym ochoreniam, podporuje zdravie vlasov a nechtov a lieči kožné ochorenia. Treba mať ale na pamäti, že okrem všetkých týchto pozitívnych účinkov má jedno obmedzenie. Obsahuje totiž pomerne dosť oxalátov, ktoré prispievajú k tvorbe obličkových kameňov. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Skúšal už niekto z vás konzumovať túto rastlinu? Napíšte mi to dole do komentárov a nezabudnite zanechať like.